Tvrdo. Čaute bravčové hlavy. Dneska som si pre vás pripravil jednu vec. Tento popiči počítač, čo vyzerá ako monitor, môžete ho nosiť všade. Je to HP, začal nás sponzorovať. Ďakujeme. Ľahký je, proste, jak sa to povie? Prakticky. Confident. Prakticky, veľa vydrží, akože už mi párkrát aj spadol. Proste vidíte, biela farba. Čau. Ideme si spraviť LuxMaxing. Čo? Test. Koho? Teraz som pozeral Dudo.cz a on si robil LuxMaxing test. LuxMaxing? LuxMaxer test a mu vyšlo, že má 6,5 z 10. 6,5. To je dobre, či A že on, to je že nadpriemer. Že je lepšie ako 90% ľudí. Koľko? 70? Teraz si nesom istý. 9, čo? Buď to, alebo to. A 6,5 asi není 90. Ale mu vyšlo proste, že on má nejaké veci hrozne zlé, ale niektoré veci má že fakt dobre. Fakt? A ma teraz zaujíma, že by sme dopadli my. Si myslíš, že my sme krajší ako on? A čo urobíme, akože keď mi napíše, že ChatGPT, že som škaredý, ho mám zbiť, alebo čo? Nenapíše. Nenapíše. Ideme robiť test, hej? A to musíš tak dať. Tak? To tak musíš dať? Prečo? Však lebo to ti merá čelo, ne? Jakú máš výšku hlavy. Koho ty tam, jak vyzeráš? Jak to ty, kámo, čo si také rolady dávali. A tu tak učesaný mali, jak Napoleon. Snapchat? Mám. Idem na Snapchat. Tam sa odfotím, tam je aj blesk. Rovno. To jak si pošleš cez Snap? To jak? Urobím screen? Čakaj, však už máš v mobile, ne? Neviem, asi hej. Máš. Ukáž, pozriem. Však máš určite, kamo, však to robím každý deň. Mám tak, Keď kámo, ty dám si... storku na Instagram, to No, jak tak robíš, pozri. jak sa fotím. Ty zase fotíš to isté. Ja, hej. Jak som to... Kako to čuje? Jak som to... Počkaj. Do piči, to aj s bleskom? No, vôbec si nejebne. To vôbec sa tak nemá robiť, ale nevadí. A jak to máme robiť? Však toto je dobré, kurva, toto je dobré. Si to... Dáme toto. Silné stránky. Čelusť a brada. Z profilu jasná, osmé línia a čelusť. No jasné, že je. Dobrý prechoď. Krk, brada, no jasné. To je veľký genetický plus. Tam mi nepríde. Zima mi. Obočie plus oči. Hrubé obočie, no jasné, jasné. A slabšie? Slabšie? Svetlo uhol. No jasné. Že iba svetlo si Slabšie stránky. Brada. Čo? Čo? Kde? Brada fúzi. Chod dole. Momentálne medzi rastie a štýl. Čo? Ja mám kurva štýl. Buď krátko zastrihnúť, alebo ísť čistý goatee. Kokotka. Pleť, nič hrozné, ale... Mierne Čo má zastrihnutý proti mojej textúra. pleti? Verdikt. Má zmysel LuxMaxing? Nepotrebuješ hardcore LuxMaxing. Tvár je genetický, čelus máš, nie si limitovaný tvárov. Najväčší boost pre teba nie je moving, ani meranie uhlov, ani obsesing nad detailami. Širšie ramena. Čo? Ale máš cvičiť, kámo. Tak maj. Však máš píči, kamo. Však nejde nám tu o ten test. Nám tu ide o niečo iné. Iný Tak test. mám byť? Hej, nám ide o iný test. Hej, presne tak buď, áno. Dobre. Si mu poslal. Toto pošlem. Dobrú fotku by si mu Ne, poslal. počkaj, Že dám do si piči. Dám ešte vážne. 14:0. Tak cítim ako čistý. No sa nechcem Ja sa tak čuť. cítim každý deň. ale- Pozri sa doľava. Aby som, aspoň sa cítim jak menej kokot. Čo ešte si nedelal LuxMaxera? A jak? Tak? Proste. Tak, hej. To je on. Už mi treba šikať, kamo, z toho, jak mi treba píškať. Nie, že idem na detské hrysko sa vyšťať, kamo. Ma natočíš? Akože som bežďak. Nie. Hotovo. Chlapci, dám aj formu. Teraz ďalší, dám, že muž. To je geňo. Lebo tu je, že hlavný Oj, faktor, on že hlavný faktor postava. Takže No znamená, napíše že môj som, zlatý. že vraj som škaredý kokot. Hlavný fakt. Že keby nemám postavu, takže som škaredý kokot. Čo ho brzdí? Tvár nevidno úplne čisto, však je vakynutý kokot. Vlasy cez čelo, tieň. Dosť IG gym. Poza je dosť IG gym. Ne, počúvaj. Vám stačí My dvaja, keby si robíme reálny test. zjebať sa každý piatok. Ne, počúvaj, my dvaja, keď si robíme Aj reálne, že test, jak si robil Dodo. Podľa mňa mám, že 3, on má, že 3,5. A keď sme tam dávali ešte to tie pičoviny, jak je výška, tie pičoviny, Nemám 2? on má 2 a ja mám, že keby mu 2,5. ukážem zuby,
Keby ja mu ukážem zuby a mi napíše, že môj zlatý, ty zvuk Maxing ešte ani nevidel. Ani z okna. Takže on si žasúška. Takže ale chlapci, chceli sme vám len týmto povedať, že to je total pičovina to riešiť. A že je tam piči! A ide človek, kámo, nemôžem teraz. Jebeš na monitor. Mám tu rozjebať monitor. Chlapci! Skúrovaný blesk mi svieti ideme robiť do oka. kurva game maxing. Žiadny lux maxing, ja mám piči. Čiko, diko, miko. Miko, floso, Klavikuláris do piči, nech si ide predchádzať ľudí do piči na prechode. Pia. Kurva, ja som Inezíra. Tak. Every time. Dávaj už. Proste daj pumpu, kámo. Nám začať Reálne, tak, čo my tu chceme viac ako do povedať? toho si dáme ešte valium a potom dáme ešte kus fatality. Teraz som jak Nina Janova. No čo chlapci? Je Luka Brasi. Ešte odmerkujem. Jak to ešte odmah? Chlapci, viete v čo raz svaly? Z kuracieho mesa a cvičenia. Teraz pozrite. Správka na venigalaxy.com s kódom. Škola 5. Vyfajči mi. Hneď. Škola 5, to je akože Zajtra ťa vyfajčíme metafora. hneď. Lebo škola 5 znamená, že keď máte v škole 5. Chlapci, keď dievčati poviete, že škola 5, tak to znamená, že chcete, aby vás vyfajčila hneď. To znamená, že v škole máte 5. Vo vlastnom aute si robí bordel. No. Došli mi reči. Ideme aj my Ty si strašný kokot. maxovať. Ale VAJ! VAJ! Lebo zlem je. Prší z tebe testosterón. Musí mi zajebať. Testosterón. Ide len tak takáto. Ne každý môže. Nepoď čo čaká. Poď. Dobrá. I'ma start a fight club, pull up if you want, bitch, watch your body drop, blood dripping on the concrete, I get too excited by the sight of violence, right inside of riot, never been the type to keep it silent, I'll be fucking wildin', I got bitches on my dick, bustin' out, then I pull up on your clique, giant shit, I'm a cunt, I make hella bitches mad, I don't give a fuck, I don't give a shit, wanna scrap, I won't bring a clock, I might bring a wrench, acts of vandalism in the night, I just wanna destroy something beautiful. I look like a young Brad Pitt who wanna fight. Look, I'm a Russian politician in a cubicle. The city good insomnia, this shit don't ever sleep. I be tripping while I'm hitting on some fucking evergreen. I put pedigree like amphetamines. I will never sleep till I get myself another motherfucking hitter and a curse. Bitches on my dick, bustin' up, then I pull up on your clip, chatting shit. I'm a cunt, I make hella bitches mad. I don't give a fuck, I don't give a shit. Wanna scrap, I won't bring it up, I might bring it. I'ma start a fight club, pull up if you want, bitch. Watch your body drop, blood dripping on the concrete. I get too excited by the sight of violence, right inside of riot. Never been the type to keep it silent, I'll be fucking wildin'. Chodź. That's it, baby. To było ładne. Chodź do picia jak najbardziej, idziemy natoczyć formę. Co robisz, ty kokos? Pestička dobrá. Toto na nalepenie je inak najlepšia vec. Tu keby pošloť, to je dobrý uzerá. Tu dáme TikTok s tým. Skús vákum do toho. Toto svetlo si musíme kúpiť aj my. Štédnu kamu. Budeš vo videu, ty geci. Poďme na to, poďme do piče. Idem domov. Teraz si ma dojeba, poď. Vidíš ten zbraz? Smerdím dosť. Ukáž, chudák,